Ženecké 253 deň, tréningu na nového potkana. Zase trošku čestnejšie, 23.58 ideme šmiclovať. Ten tabak. Dneska je pondelok, deň všetkých krkožrutov. Takže rýchlo dáme. Prvé noháče. Prvú arku noháče. Prvá várka mohla čovať zelenami. Toto by sme mali. Prvá várka nohu. Takže nakoniec som zhaňal recept, ktorý som mal najvtipnejšie úplne. Zhaňam recept, ktorý mám. Dobre. Takže teraz potrebujem 2-full count lap mod. Môžeme namontovať ďalší gauntlet tu. Ďalší mod. Nemusím zvolať ten recept. Missing persons. There's nothing. Requires missing persons as well. Mám jednu klo, musím zísť, kde sú tie klo, kde sa nachádzajú. Potrebujem som ešte jednu klo. Zase je za nami na modelu. To je na nami.
Batoga Station. Upper's Ferry, Watauga Station. Ja sam se pozad. Ovo se pozna neke vecečki, teško da više mi su vreme. Potrebam te dva vodi. Jedan bi se malo aplikovat. Ekstra kola poznam to. Então a outra vai ser todos por Ako na tom čestom više, ono, ja ću ostavati. Ako malo hobi čest, ten čest je vasilni. Da li postoji ko všetkým, kaj malo života plus jednak sila. No, ale to filozofia z ťažkého súdka. A to bude ešte deň na 17 hodín, takže... Však je vám vse jedno. Last in the secret service, we came is the backpack, man.
But yeah, acho que são antes. Material e são hoje na tela está Podstate čekaj, to zoberemo ženinovca. Kada bar ne bi vyšlo, ale ostatné časti budú problém. Ostatné časti budú problém. Ostatno časti bude problem da ostane na silu, no? Ajmo da se onda. Ali brani nam je solidno, no? Ne, ne, solidno, da je zelo ništa niči. Kvota je postavit tu gauntletu da je polosko. Za nekim damage-ima hlavne bi se nekazilo. Konečno zvučno ne potrebujem 3 death call-ovi. To je nosno. Ovo način teraz uvažujem. Način uvažujem. Zajtra získam tie plány posledné. Na nohy. Secret arrow, pravá noha. Pravá ruka. Posledná, čo mi chýba. Budem mať na to dosť bulionov. Ale postaviť to, aby to dalo plus 1 k sile. Ako keď si zaujíš, že mi stačí o plus 1 k sile. Ostatné mi úplne jedno, čo tam bude. Ale to nebude ľahké, no. A teraz sa zaujímavé s tými gauntletami. Ako je to video 20% na plánu zbraní dole, čo je fajn. To nakoniec dosť užitočné. Jedna k sile a tri všetky máte budú tam podľa toho, koľko mám života. Takže hovorím, to sú tlučné veci. A tak vám teda dáva damage. Podľa toho, aký som najedený, dáva endurance. A potom dáva 50% link damage, čo tiež solidné. Bude to na dle lakte, no. Pojde na volakte. A potom má celý set. Celý set brenil. Potom má resistenciu na poison.
Žet silka. Zetamīņam ir četri buljoni. Groceries backpack mode. Well, now they're locked in, well. Potom je zrovna ty mod na to, na to, na to Death Clock Outletu. A za povode. Takže na plus 5 k sile. Zbrania. Každá jedna ide na plus 5, má 20 sil, čo je solidné. 20 sil. 77 vydať. Zrátaj odkoj v obvinevi poslednej časti. Koľko sú tam? 535. Neviem, či mám dosť bulionov, ty kokos. Asi bol chýba bulion. Mám taký zlý pocit. Ale aj bol mám. Aj bol mám. Mám minerov a potom... Piatého. 10. apríla má dvojkový stosík. Čo znamená? Tam je Grocer's Backpack mod. To by mal znižovať váhu jedla, podľa mňa. Grocer's backpack mod. By mal znižovať váhu jedla.
Chegou, chamou. Deixa aperto. Tu nici va o el orice vei să perțin. No, takže. Jedlo se a to je voda. A okay, tak jsme závodil. Možná to na vodě se budu nosit. Áno, aj drink. All food and drink. Food and drink white. Tak to si len kráľ. Voda je tiež drink, right? Bude veľmi divné, keby to neznižilo vodu, takže... Holy shit, keď budeme mať 90% menšiu váhu vody, o menšiu váhu pitila, o 90%. To je úplne v pohode. 100 kg bude vážiť len 10 kg. 100 kg jedla a vody dokopy bude vážiť len 10 kg. Sme závodov. Ten mod kúpim v druhej rotácii. Sme závodov. Sme sucho kúpiť peniazy. Takže ešte sa bude do 1. mája sa ešte bude do 2. mája by som chcel dať ten 100 level, aby som potom follow-up mohol z rezervou odsýpať. Takže ešte sa bude hardcore drtiť follow-up celý mesiac. Z 2. mája. Áno, áno, na to nohoj. Kedy vidia Edful, to je už, že? Jo, máme. Tejce jedna dní mám tento mesiac, čo je? Do tejceť. Mám šesť. Máme 4, 8, 12, 16. A co sa im vnímame? Má to 7 dní. No to nevadí, nevadí. Ak sa to nestane, tak to nie je nejaký problém. Budú sa robiť každý deň tie misie. Bude sa odsýpať Fallout 2 hodinky denne, urobia sa povinné misie denne, iba denné misie, nič iné. Hotovo. Ok, je to škoda, že Redfall ide, ale Redfall malo byť priorita, si myslím.
Eto bi sam malo veliko pivari tu. Znači, pola nasuh izmuzno. Takže já mám teraz bodík ty charizmy, no. Просто позже на роман. Je to silná skutka, ten Fallout, až ma sere, že vznikne Redfall. A ja ani, to je v pohode. Čiže nemocne silom mocom. Silom mocom točiť Fallout na plný úvezok. Strátime nejaké bulióny. Strátime nejaké skrypy, je tam to. Proste priorita musí byť Redfall. V každom prípade si myslím. Však uvidíme, keby Redfall bolo hovno, čo nepredpokladám, že bude. Redfall je malý priorita. Viete, je to škoda, že som Fallout neodcípal. Že som Fallout neodcípal už dávno. A ja odgrával za to, som mal začať. Čo sa dá robiť? Už si môžeme akurát tu nachrákať. Legendárne perky.
75. 32. Ja som rozmýšľal, že by som stihol tú vec. To je rádi cool, the greater your rights. To by som mal dať preč, radioaktivitu už nemám. No myslím, že to by som mali solárny panel. To radikul je zbytočné. Už radioaktivistického nikdy na sebe nemám. Už nepotrebujem mať silu z radioaktivity. Už častejšie využijem... Plus jedna sila endurance cez deň. To využijem častejšie. A? Tu si tam asi páskam tej endurance. Nemá zmysel pre mňa ísť radiku. Žiadne aktivitu nechytám. Goal ešte na dvojku. Teoreticky som mohol ísť, jo. Ako nechcem zvyšovať tú rezistenciu na radiáciu o 10 level. Aj solárny panel, to využijem najviac. Alebo rejuvenate is increased benefit from being well fed or well, to sa mi nezdáte. Nechcem znižovať endurance na 14 o menej bodov. Ale z toho chutí to správa, nemôžem. Čo tam mám? Goalish je fajn, mohol by som ísť goalish a dvojku. A to je v pohode.
Poljan ti je taj solarni panel. Poljan solarni panel. Plus jednak sila endurance. To je tam jedine. Kaže to golišan na trojke. Ale môžem ísť golišan na trojke. Asi to spravím. Pôjdem golišan na trojke. A stiahnem rezistenciu na radiáciu. A stiahnem rezistenciu na radiáciu. A stiahnem radiku. A pôjdem golišan na trojke. Keby dal radioaktivý damage, sa ma to bude liečiť. Tak ďalej. A tak to spravím, že? Ako 10 radiácií mám letí. Ja môžem dostať radiáciu, s Golišom dá sa na to spravím. Ten radikul už vôbec nevyužijem. Pretože už nie som... Nevyužijem ten radikul, no. Skoro nikde nie som v situácii, že mám vysokú radiáciu. No, to s vami. Dnešné odsýpanie. Sme skončili po 40 minútach. Alebo si dám. To silo chcem stiahnuť, radiáciu som chcel stiahnuť. A uvidím, ako to sa uvidíme. A dá si golíš a tá ujko a stiahnuť tieto veci. Tak to spravím.